dvoch štvrtinách ste jednoznačne dominovali. Tie dve boli také tesnejšie, ale zrejme aj to zohralo nejakú rolu, že dostali priestor hráčky v podstate komplet z lavičky a v podstate okrem jednej jedinej bodovali všetky, takže po tejto stránke asi z vášho uhla pohľadu spokojnosť. Samozrejme sme spokojní s víťazstvom. Šamorín je super, ktoré nehodno podceniť. Dokázali to aj Ružomberku a aj kola predtým. Takže s týmto vládne určite spokojnosť a gratulujem bábam za víťazstvo. Rozbehali sme sa ťažko, pretože mali sme dlhší týždeň a bolo vidno na nás, že nám po tom týždni tak trošku, ak sme vypadli z tej nejakej hernej praxe. Ale som rád, že sme to nejak vedeli sa do toho dostať v druhom polčase zase. Akorát ma mrzí, že nedostali ešte možno niektoré hráčky viac priestoru, ale ten vývoj zápasu to až tak nedovolilo, pretože máme pred sebou ťažký zápas v Nemecku a chceli sme trošku pošetriť sily, ale myslím, že sme z toho vyťažili, čo najviac sme mohli. V tej tretej štvrtine v podstate tam dostali priestor aj tie hráčky, ktoré častejšie nezasahujú, takže z tohto uhla pohľadu asi určite spokojnosť na vašej strane. Tak samozrejme spokojnosť, ja som rád, že každá hráčka, ktorá prišla, vedela prispieť, či už bodovo, ale nemusí to byť iba stále bodovo, ak je prospešná pre družstvo a pomôže nám, tak to sa tiež počíta v mojich očiach a za toto som rád. A ako som povedal, možno to mohlo byť ešte trošku ešte viac vyrovnanejšie tie minúty, ale OK, taký to bol vývoj zápasu a teraz sa ideme zase pripraviť od zajtra na nemecký Marburg.